Patríte k 9% cudzincov, ktorí vyslovia tieto slova správne po slovensky. Diabol, diabol. Vyslovujeme mäkko. Diabetes, diabetes. Vyslovujeme tvrdo. Diéta, diéta. Opäť tvrdá výslovnosť. A čo toto slovíčko? Dieťa, dieťa. Vyslovujeme mäkko. Tak čo? Patríte k tomuto minimu cudzincov, ktorí to dokážu vysloviť správne? Ak nie, vôbec nevadí. Jednoducho, pridajte sa do môjho online klubu slovenčiny Jazykové fitko, kde vás naučím nielen správnu slovenskú výslovnosť, ale vôbec slovenčinu komplexne. Budete sa učiť gramatiku, výslovnosť, slovíčka, konverzáciu a mnoho iného. Iba do konca septembra platí na klub špeciálna ponuka, tak ju nepremeškajte. Napíšte do komentára klub a pošlem vám viac info.